V zápase 47. kola základnej časti hokejovej extraligy nastúpili proti sebe dve družstvá bojujúce o účasť play-off. Domáci hokejisti MSHK Žilina hostili pred 7 stovkami divákov hráčov piešťanského SHK 37. Tréner Milan Jančuška dal v štvrtom útoku šancu mladým Žilinčanom. Hokejisti Skalice boli zo známych dôvodov vylúčení z extraligy a tak skúsený Miroslav Zálešák pomáha v boji o play-off piešťanským Havranom. V prvej tretine sme začali zle a sme si povedali, takto sa o body nehrá, o také dôležité body, ktoré potrebujeme, a v tej druhej tretine už sme zlepšili pohyb a sme si vypracovali nejaké šance, bohužiaľ sme nedali góly a potom už v tej tretej tretine, po tom treťom góle, neviem, sme sa nejako zasypali, potom dali 2 rýchle góly, ale ako som spomínal, takto sa nehrá o také dôležité body, pre nás už to je play-off teraz a musíme s tým niečo robiť. Po anulovaní výsledkov Skalice zvýšila 7. Žilina náskok na 8. Martin zo 6 na 12 bodov. Na vylúčenie Skalice doplatili Piešťany, ktoré na 9. mieste mali rovnaký počet bodov ako Martin, no teraz naň strácajú 5 bodov. Nás to veľmi mrzí, my sme si povedali, aj sme nacvičovali úplne niečo iné, ako sme predvedli dneska na ľade. Neviem, to, čo sme si povedali, jak budeme korčovať, jak budeme napádať, ak keby zostalo v kabíne po rozcvičke a na ľad do zápasu sme išli, neviem, však videli ste sami. Hráme vlastne o to play-off, aby sme sa nedostali do tej baráže a ako hovorím, to, čo sme chceli hrať, zostalo v kabíne. Netuším prečo. Žilinčania sa pustili za víťazstvom hneď v prvej tretine. V 4. minúte sa Robert Huna dostal v strednom pásme k puku, uvoľnil sa proti 2 obrancom a Rybárovi bránke hostí nedal šancu. O 4 minúty neskôr sa pred bránku hostí natlačil Handlovský, ktorý zakryl Rybárovi výhľad na strieľajúceho Vladimíra Škodu a bolo 2-0. Ďalšie góly padali až v záverečnej tretine. V 48. minúte Václav Stupka prihral spoza brány Škodovi, ktorého strelu Rybár ešte stihol vyraziť, ale na dorážku Lukáša Handlovského bol už prikrátky 3-0. 5 minút pred koncom zápasu mali oba celky po jednom vylúčenom a v hre 4 proti 4 Žilinčania excelovali. Najskôr sa k puku dostal Ján Homer, ktorý strelou od modrej zvýšil na 4-0. 33 sekúnd na to, po vyhratom buli, dostal definitívne piešťanských Havranov na kolená Jakub Drábek. Zaslúžené víťazstvo, boli sme lepší, aj keď v niektorých momentoch som nebol spokojný, dokonca som musel vybrať aj oddechový čas. Veľa pekných akcií sme nedotiahli do konca, ktoré naozaj pýtali po šikovnejšej realizácii v koncovke a ako som spomínal, zaslúžené víťazstvo. Definitívne sme play-off. Ma teší, že sme splnili cieľ, ktorý sme si dali pred sezónou. A samozrejme máme pred sebou 6 zápasov a budeme sa snažiť skončiť čo najvyššie. Veľkú zásluhu na víťazstve domácich mal brankár Tomáš Tomek, ktorý družstvo podržal aj v tých najzložitejších situáciách a vychytal svoju 4. nulu v sezóne. Nebudem stručný, bez góla sa vyhrať nedá, takže to je každému jasné a napriek tomu, že v niektorých fázach hry a nemôžeme hráčom vytknúť snahu, ale jednoznačne bol špatný vstup do úvodu, kedy prvých 10 minút sme nebrusili, nekorčovali, kde nás super prehrával, potom sme sa myslím, že vrátili úplne do hry, až do úplne hlúpej, nevinútenej chyby na stav 3-0 a potom sa ten zápas zlomil a super si to dohral úplne v pohode. Napriek tomu, ale som veľmi, veľmi nespokojný s tým, čo sme dneska predviedli a som z toho rozčarovaný, lebo priznám sa, že napriek tomu, že s tým týmom robím len 2 týždne, očakával som ďaleko viac. Do konca základnej časti odohrajú Žilinčania 6 zápasov, Martin a Piešťany po 7. V každom prípade sa chceme vyhnúť Košiciam, pretože predsa len tie Košice majú najlepšie mužstvo. Ja to ani tak sa na to nedívam, že koho dostaneme, proste musíme zamakať, že napríklad, keď sa aj dostaneme vyššie, tak je jedno, potom už dostaneme Nitru či Košice, proste čo príde, to musíme my hrať.